Ja som ozaj väčší talent nevidel nikdy asi. Ja si myslím, že to, čo na ľudí vyžaruješ a to, ako spievaš o New Yorku, o betonovej džungli, kde sa splňajú sny, tak spievaš o sebe, že možno tento New York ti dokáže splniť sny a držím ti pri tom palcem. Som fakt dojatý tým, akým spôsobom pôsobíš na ľudí, ako to spievaš, ako pracuješ s vysokými tónmi. Som rád, že si tu. Ďakujem. Si báječná. Proste. I ja ti držím palce. Ďakujem. Ja si dokonce myslím, že si nejtalentovanější zpěvačka napříč všemi talentovými a pěveckými soutěžemi. Klobouk dolů. Děkuji. Jestli chcete poslat Evu Burešovou do finále, není nic jednoduššího, než jí poslat SMS, u její číslo je 9973. A to nie je Miss Venezuela, to je Eva Burešová.